Hej. Toto, ľudia, jedna vec, ja akože naozaj milujem Kia a chcem to povedať aj v závere vlastne, ale toto, že ja vystúpim a vždy to je zamknuté, že vraj sa to dá niekde v menu zmeniť, ale každý jeden boží krát, keď máme Kiu, vítajte pri Frankfurte, kde sme na prvej jazde s novým Nírom a ja testujem úplne prvú vec, ktorá ma zaujala, keď som čítal tlačové materiály. A to je funkcia pri plug-in hybridnej a hybridnej verzii. Teraz som v hybridnej, samonabíjacej. A konkrétne tá vec sa týkala jeho dvojspojkovej prevodovky. A konkrétne, že má 6 stupňov, ale všetky smerom vpred a nie jeden smerom vzad. No poviete si, ako je možné, že cúvam, tak pri novom Níre to má na starosti elektromotor. A samozrejme napadlo mi, že ak je nejaký prevod smerom dozadu, tak som limitovaný rýchlosťou. Ale hybridná verzia môže ísť smerom dopredu, čisto na elektrinu, 120 km za hodinu. Tak mňa zaujíma, ako rýchlo dokáže ísť na spiatočke. Tu na tejto rovinke si to skúsme. Takže, 3, 4, dobre, už je to obmedzené, 33 tam mám na tachometri, OK, čiže je to obmedzené, dobre, 120 nepôjdeme. A druhá vec, čo mi napadla je, že keďže samonabíjacia verzia hybridu má 1,32 kWh batériu, tak moja otázka je, že ako dlho môžem cúvať a čo sa stane potom, keď vlastne tú baterku vybijem? No tak pozrime sa, čo povie infotainment. Čiže mám možno nejakú tretinu batérie ešte, nevybitej. A toto zmizne, keď dám spiatočku. To znamená, že ono to môže celkom trvať, kým by som ho vybil. Aj smerom dopredu, aj smerom dozadu. Ale tak zase povedzme si, čo sa stane. No nič sa nestane, nahodí sa spaľovací motor a elektrina bude. Pekne. Upozornil ma na prichádzajúcu premávku. Takto keď cúvam. Čiže hneď si testujem aj ostatné veci a tie systémy, ktoré sem prišli, čiže boli posilnené asistenčné systémy. Hneď to vidím, keď som upozornený na prichádzajúcu premávku, vidím šípky, vibruje mi volant, to sa mi páči. A taktiež dobre hodnotím cúvaciu kameru. A tu ten obraz nie je veľký, ale páči sa mi to rozlíšenie, je super. A idem skúsiť ešte jednu vec a to je zacúvať túto do nejakého boxu a vraj by systém mal automaticky zabrzdiť, ak uvidí prekážku. Tak si to skúsime. Tu by to mohla tá tráva urobiť asi ako prekážku, no uvidíme. Ja ho tam trošku pustím. Nič sa nestalo. Myslím si, že už som je trošku ohol. Čo sa stane, keď ho pustíme na vlastnom plyne? Budem ho kontrolovať. Poď. Čiže mám nohu na brzde. Nič. Dobre, ešte pod malým plynom, čo sa stane? Hop. No. Dobre, neviem, čo tá tráva, ale ja sa bojím, že by som už prepadol. Ešte môžem robiť takúto poslednú vec, že to naozaj na plyne. Aha, teraz ma zabrzdil. Čiže keď ako keby sa rozbieham do tej prekážky na plyne, tak ma zabrzdí. Dobre, ale čakal by som možno trošku väčšiu ostražitosť. A keďže si hovoríme o tom, že áno, Niro sa zlepšilo ako keby samo o sebe, o tom si povieme, aké je trošku väčšie, lepšie, aká karoséria pevnejšia a tak ďalej. Ale dôležité je, že sú tu aj nové funkcie, na ktoré sme možno boli zvyknutí pri drahších Kiach, pri drahších moduloch. A jedným z nich je to automatické parkovanie, vyparkovanie. Si to idem skúsiť. Čiže malo by to fungovať tak, že vypol som auto, zamknem ho, nechám ho zamknúť a vlastne tesne po zamknutí musím stlačiť toto tlačidlo hold, takže ideme skúsiť. Ešte raz ho zamknem, pump a stlačím hold na 4 sekundy. Áno, počujem nejaké zvuky, že sa niečo porozbiehalo. A teraz
Poď smerom dopredu moje. Night Rider. Áno. Musím byť vo vzdialenosti 3 až 5 metrov, čo asi som, ale teraz zareagoval, stačilo prísť bližšie. Pekne si ide. Uvidíme, či uvidí to BMWčko prichádzajúce. Ale to asi nemám tieto. Radšej ja zastanem. Pohode, nebojte, vidíme sa. Dobre, a teraz smerom dozadu. Či sám uvidí tú trávu, keď vlastne so mnou za volantom to trošku ignoroval, trávičku, až keď som to tam naozaj napral. Takže držím. Áno. Zastal, pekné. No dobre, takže toto funguje fajn. Poďme sa na to pozrieť teda, čo sa zmenilo. Samozrejme, Niro je trošku dlhšie, a nie trošku. 6,5 cm, je širšie 2,5 cm, vyššie v závislosti na verzii tiež 2,5 cm a na rázvore 2 cm. Čiže mal by sa zmeniť vnútorný priestor smerom k dobrému, a to nie je len tým, že sa zväčšili v vonkajšie rozmery, ale aj tým, ako bol ten interiér koncipovaný. A napríklad na zadnom sedadle by som mal mať viac miesta aj skrze toho. Aha, teraz ho musím ešte nejak ukončiť, to parkovanie. Čiže opäť dám asi hold, podržím. Tak, vidím park assist completed. A keby som ho zankol, tak v podstate auto je pripravené na môj odchod. Ale ja ho chcem odomknúť. A predné sedadlo mám nastavené na seba a úplne, že pohodlne. Možno, že som si dokonca až musel tak posunúť to sedadlo bližšie, pretože mal som pocit, že volant je ďaleko. Ja som sedel veľmi vzadu, teraz som asi tak akurát. A tým, že sedadla by mali byť vraj užšie, alebo ako to povedať, pličšie, o 30 mm, tak čo to spraví s nami? Nepamätám si, ako to bolo v minulom Nire, tu som úplne na tesno, ale ja si čeknem ešte ten svoj posed vpredu, že či nie som tam príliš rozvalený. Jasné, však ešte keby som ho naštartoval, tak idem dopredu. Skúsme. Á. Nesúď večer, či deň pred večerom. To bude asi trošku iná pesnička, je to fajn. No, super. Takisto môj pocit bol vnútri, že je vzdušný ten kokpit, mám veľa priestoru nad hlavou, to sa mi páčilo. A aj celkovo vypracovanie sedadiel, tvár, tie materiály použité sa mi páčili. Dobrý výhľad, dobre spätné zrkadlá, to som možno že mohol skomentovať pri tom cúvaní, to sa mi páčilo. A poďme do kufra, lebo tam v tom kufri to strašne záleží objem od toho, aký pohon máte. Samozrejmosťou je nové logo. A teda v kufri máme toľko využiteľného priestoru, koľko nám tam nechá batéria. V prípade hybridnej verzie je baterka malá. Nachádza sa takto v kufri a v podstate v niekde v oblasti zadných sedadiel pod. A necháva nám 451 litrov. Vidíme, že máme dvojité dno a auto bez rezervy. V prípade plug-in hybridu je tá batéria na tom istom mieste, ale je väčšia, takže máme menej. A síce 348 litrov, to je najmenej, ako môžete mať v Nire. A paradoxne, tá EV verzia má najväčší kufor, pretože celá veľká batéria je pod podlahou a tam nám ostane 475 litrov. Čo je zaujímavé ešte spomenúť, sú recyklované materiály. V prípade tejto efektne vyzerajúcej roletky, ja myslím si, že aj praktickej, to aj dobre vyzerá. Toto je nejaký recyklovaný, myslím, plast, tu je podiel recyklovaného papieru, papierových vlákien, nepamätám si tie percentá, ale v podstate ide o to, že interiér je prešpikovaný materiálmi, ktoré myslia na dlhodobú udržateľnosť a na ekológiu. Kto vie, aké ekologické sú displeje? V každom prípade Niro ich má dva. 10 aj štvrťpalcové spojené do jednej plochy. Teda 3 vrátane 10-palcového head-up displeja. Z EV6 podedilo Niro okrem fajného klavierného laku aj stredovú konzolu a prepínateľné ovládanie klimatizácie a infotainmentu. Sedenie je tvarovo príjemné a ak by bol problém v teplote, dá sa riešiť obomi smermi. To platí aj pre konektivitu. Myslí na budúcnosť, ale aj minulosť. Celkovo na prezentácii neklamali. Neviem, či vďaka alebo napriek recyklovaným materiálom, naozaj kokpit vyžaruje prémiové vlny.
Je zaujímavé, že dnešné auta majú tú maximálku nižšiu z pravidla. Niekedy to bol ten najdôležitejší údaj, ktorý som zisťoval o aute. Koľko to dá? No tak Niro hybridné dá 162 km za hodinu a čisto na elektriku 120. Ale takto, tie prvé dojmy z tých pár kilometrov, ktoré mám, sú zatiaľ veľmi, veľmi dobré. Po nazretí pod kapotu človeka napadne podobnosť s Toyotou. Našťastie však Niro nekopíruje koncept japonského hybridu. Spáľovaciu časť hybridného ústrojenstva zabezpečuje štvorvalcová 1.6 GDI a so spomínaným 32 kW motorom, 43 koňovým, má systémový výkon 141 koní a 265 Nm. A ja by som povedal, že je to také adekvátne. Stovka je cez 10 sekúnd, ale v podstate, keď potrebujete, podradí pekne rýchlo a dynamika tam je, fakt na takú normálnu jazdu primeraná. Viac sa mi páči možno ešte ako nejaká dynamika, je to zladenie systémov, teda spolupráca elektromotora, spaľovacieho motora a prevodovky. Toto funguje výborne, že si to v podstate ani neuvedomíte, a ak uvedomíte, tak v dobrom. Pripomína to normálne auto, ktoré si normálne radí prevodové stupne, čiže žiadne CVTčky zavíjajúce, a práve to odlučnenie je výborné a naozaj spolupráca s prevodovkou pridáva mierne, drží si to prevodový stupeň, podradím, automaticky to podskočí a podradí, žiadne kým to vyletí hore, takže v tomto úplná spokojnosť, teším sa, a keď si to dám do športu, tak vtedy sa zmení aj funkcia pádiel, vtedy si môžem podraďovať. Áno, a ako náhle to mám v eku, tak pádla fungujú ako volič miery rekuperácie, teda koľko chcem, aby mi to rekuperovalo, prípadne až plachtilo. Babka k babce. Na takýchto detailoch dnes automobilky naháňajú percentá, ktoré v súčte znížia spotrebu a emisie o niečo, nad čím potom my mávneme rukou. Jaj, ja som vám ešte neprezradil, prečo Niro nemá spiatočku. V každom prípade, hybridné Niro bude podľa mňa schopné reálne jazdiť za plus minus 5 litrov benzínu. Veľa väčšie zrýchlenie dozadu na plug-ine. Ale zastavilo sa to na tých istých 33 km za hodinu. Čiže rovnaké. No a vidíte, som v novej farbe. Tých farieb je 6 základných, ale môžete kombinovať s čiernou v zadnej časti a v zadnom stĺpiku. Čiže dokopy 32 farebných kombinácií. No a samozrejme boli dodržané takzvané signifikantné znaky dizajnu Kia, to znamená ten čoby tigrí ňufák, pozrite sa spredu, masky chladiča a svetelný podpis, takzvaný heartbeat, čiže tlkot srdca, asi myslím si tú krivku EKG, skúsime to vypnúť, auto, jedny svetlá, druhé. A čo vlastne prinieslo toto zaujímavé riešenie vynechania mechanického prevodového stupňa z piatočky pre Niro? No, odľahčilo ho o 2,6 kg a tým pádom vraj znížilo jeho spotrebu o 0,62%. Z wallboxu nabijete baterku za 3,5 hodiny a na elektrinu obslúžite aj kratší úsek diaľnice s elektrickou maximálkou 134 km za hodinu. To sa vám bude hodiť, lebo plug-in má 37-litrovú nádrž na benzín, o 5 litrov menšiu ako hybridná verzia. Trošku viac výkonu plug-in hybride, 183 koní a rovnaký krútiaci moment 265 Nm. Tie reakcie prevodovky v podstate rovnaké. Trošku ostrejšie zrýchlenie, aj čo sa týka pohynania, ale v podstate sme podobní, o sekundu lepší, na stovku tesne pod 10 sekúnd. No, ale je to pekne. A zvlášť oceňujem aj naladenie podvozka, ktoré je komfortné, ale opäť auto, ktoré veľmi naplocho zatáča. To má na svedomí prepracovanie oboch náprav a ich geometrie, ale aj pocit akejsi tuhosti karosérie, a tá použitím iných materiálov pevnejších bola odľahčená o 20 kg a je pevnejšia o 1%. A čo sa týka efektivity toho pohonu, tak papierový dojazd na čisto
Elektrický pohon máme 68 km, uvidíme, koľko to bude v praxi, pretože máme 11,1 kWh batériu a máme možnosť si manažovať, či chceme, aby sme išli na čistú elektrinu, hybridný mód, alebo nabíjať batériu. Elektrinu by ste mali využívať čo najviac, preto má plug-in hybrid aj vysokonapäťové 5,5 kW vyhrievanie interiéru a možnosť nastaviť nízkoemisné tzv. Green zóny, v ktorých sa vozidlo automaticky prepne do elektrického režimu. Tu je samozrejme zobrazený iba akčný rádius momentálneho nabitia, ale pokračujme v našej prvej jazde a jej ústrednej téme. Cúvanie mám zo všetkého najradšej. Cúvam rád a je to na mne, doufám, znát. EV úplne najväčší odpich a 38, 39 hoši. Takže odpoveď na otázku, ktoré je najrýchlejšie Niro na spiatočke, je jasná. Verzia EV. EVčko sa paradoxne najviac líši od predchádzajúcich dvoch modelov. Má najväčší kufor plus odkladací priestor pod prednou kapotou. Kvôli batérii je mierne vyššie, no zároveň má o centimeter menšiu svetlú výšku, 15 cm. Je najťažšie, no na elektromobil váži iba 1740 kg. Podporuje aj spätné napájanie zariadení V2D do výkonu 3 kW. Jednu vec má však s ostatnými Kiami rovnakú. Toto, ľudia, jedna vec, ja akože naozaj milujem Kia a chcem to povedať aj v závere vlastne. Ale toto, že ja vystúpim a vždy to je zamknuté. Že vraj sa to dá niekde v menu zmeniť, ale každý jeden boží krát, keď máme Kiu na test, ma toto vytočí a minimálne 10 krát za test. Konečne môžem otvoriť dvere. A toto je funkcia, ktorú síce má každé Niro, ale pri EVčku mi prišla ako najrelevantnejšia. A to je relaxačná poloha sedadla spolujazdca. Tlačím a pustím. Asi dlhšie, tak. A automaticky teda jedným stlačením sa dám do tejto pozície relaxačnej. Je to príjemné. Budete nabíjať. Tak buď spolujazdec, alebo ak ste sami, tak vy. Dobre. A naspäť tým istým podržaním. Bum. Tak. A keď si tu, Marian, pozri sa. Páči sa mi tento povrch, táto textúra. Normálne mi to pripomenulo ten ich lámaný karbon, čo bol v Range Roveri Sport. Náhoda? Nemyslím. No a pozriem sa ešte, či náhodou toto sedadlo moje neobsahuje takúto feature. Nie. Takže budete nabíjať tu. No ale poďme sa pozrieť, keďže na spiatočke to šlo najlepšie, ako to pôjde smerom dopredu. Čisto elektrické EVčko má najväčšiu hmotnosť, iba batéria, ktorá má kapacitu 64,8 kWh, má cez 450 kg. Ale napriek tomu máme najlepšie zrýchlenie, polepšili sme si o ďalšie 2 sekundy, čiže 7,8. Dokonca paradoxne najvyššia maximálka 167 km za hodinu. A to kvôli tomu, a teraz sa nám ten okamžitý výkon a krútiaci moment hodili na predbehnutie, výkon 204 koní a krútiaci moment 255 Nm. Keď to dáme do športíku, tak áno, ide to ako elektromobil. Vidíme, čo tá hmotnosť urobí, ale isto ide. To je akože jasná vec. Rovno by som skomentoval výhľad, ktorý smerom dopredu je dobrý, pretože celá táto palubná doska je akoby veľmi nízko. Ja vidím krásne podľa dňu, mám pocit, že som vysoko, aj som sa skúšal dať čo najnižšie, som najnižšie, takže užívam si to. No, papierový dojazd 460 km, určite sa to dá za určitých podmienok, ale podľa toho, čo tu dnes jazdíme, tak ja to vidím na tých 300-320 pohodlných kilometrov mimo diaľnice, uvidíme, to si potvrdíme a možno so všetkým som spokojný, jedine rýchlo nabíjanie, ten čas, ktorý je ako keby najrýchlejší možný dosiahnuteľný s verziou EV, je z 10 na 80% 41 minút, čo sa mi zdá dosť veľa. Áno,
máte mať doma nabíjačku, ale predsa len na nejakej dlhšej trase niekedy to rýchlo nabiť potrebujete. A to mi príde akoby to jediné pomyselné pero, ktoré trčí z toho gauča, ktorý sa mi ináč takto narýchlo zatiaľ celý a veľmi páčil. Naši traja kamaráti prinášajú kopec noviniek, ktoré by vydali ešte na jeden diel, či už sú to konštrukčné riešenia, asistenčné systémy či aplikácie. Ale nechajme si niečo aj do domáceho testu, napríklad G-top a priemernú spotrebu. Samozrejme všetko na spiatočke. Toto Frankfurt, kde sme tam boli trikrát, si zobrať vždy iné auto a doviezli ho sem, aby sme s ním mohli tucúvať na tom parkovisku a potom naspäť pre ďalšie. No, ale je to pekné miesto, takže oplatilo sa. Čo z toho celého vyplýva? A za ostatné obdobie som si uvedomil, že vždy tie posledné modely Kia sa nám veľmi páčili v redakcii. A ak by som mal vyhlásiť nejakého pomyselného skoka na dekády, tak by to bola 100% Kia. Naposledy ma najviac chytila EV6, ktorá ale má také široké ambície. Ona chce byť podľa mňa športovým autom, rodinným autom, GT-čkom. Niro je jednoduchšie, podľa mňa takéto ambície nemá. A tým pádom sa to mohlo aj odraziť v jeho cene. Mohlo by to byť také fakt normálne auto s čiastočnou elektrifikáciou. Doprajete si jej toľko, koľko potrebujete. Ak sa to naozaj odrazí aj na cene, tak to bude super, pretože nesklamalo, ako ďalší model Kia Niro. Veľmi príjemne vypracované a veľmi príjemne jazdiace auto. No a čo sa týka pohonu, neviem. Najlepšie sa mi jazdilo s hybridom. Na svoje použitie by som si vybral plug-in hybrid a EVčko je EVčko, takže to je na ďalšiu debatu. Zatiaľ ďakujem, že ste nás sledovali. Ahoj. Zvonky štěstí, som rád, že Kia Niro ideme vrátiť do hotela. Vstával som 1.50 dnes ráno. Cestoval som cez Bratislavu a Frankfurt. Ale zvonky štěstí ma čakajú na hoteli, pretože chlastání, chlastanie, krásne znie, krásne znie. Chlastám rád a je to na mne, doufám, znát.